Dobrý deň. Radi by sme vás pozvali na školenia na kvalifikáciu ACCA Foundation in Accountancy v našom KPMG Business Institute. Medzinárodná kvalifikácia Foundation in Accountancy, alebo FIA, je vhodná pre ľudí, ktorí pracujú na finančnom oddelení, na kontrolingu alebo na rôznych oddeleniach v centrách zdieľaných služieb. Je vynikajúcim štartovacím bodom pre budúce štúdium ACCA, ktoré tiež môžete u nás absolvovať. FIA kvalifikácia sa skladá z 3 úrovní a pomôžeme vám vybrať si vhodnú úroveň pre vás pomocou krátkeho online testu. Školenia v rámci kvalifikácie sú najmä na tému finančného a manažerského účtovníctva a prebiehajú v anglickom jazyku. Sú v hybridnej forme, časť účastníkov je prezenčne a časť sa pripája online. Viac o školení a termínoch sa dozviete na stránke KPMG Business Institute alebo v priloženom odkaze. Tešíme sa na vás.